Do Írska dorazilo 18. vydanie časopisu Slovak in Ireland, ktoré je tentokrát na letné témy. Nenechajte sa znechutiť írskym počasím a vybehnite s nami do prírody, na rybačku, alebo si s nami a s Peťom Rybkom, nadšeným golfistom, zahrajte golf. V Írsku sa nachádza 440 golfklubov a je zaregistrovaných 331 tisíc hráčov. Ak sa vám golf páči a chcete to skúsiť, ideálne je začať na driving range alebo v krátkych ihriskách pitch and putt a par 3 v okolí vášho bydliska. Golf v Írsku nie je iba športom pre bohatých. A golf sa dá hrať za každého počasia. Pripravili sme pre vás letný cestovateľský bedeker po Írsku. Vybrali sme miesta, ktoré sa oplatí vidieť. Ja osobne vám odporúčam írske klify na severozápadnom pobreží Írska, ktoré patria k najkrajším v Európe. Slieve League alebo pútnické miesto, vrch Svätého Patrika, ktorý nájdete na západe Írska. Čo iné môžete robiť cez leto v Írsku? Napríklad ísť na huby, rybačku alebo sa potápať. V rubrike Práca prinášame zaujímavú pracovnú skúsenosť, informujeme o Európskej karte zdravotného poistenia či na tému nedeľných prémií. Šestnásteho júna sme otvorili Slovak in Ireland House. V čísle nájdete viac informácií. Prinášame aj zaujímavý rozhovor s predsedom Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí, Milanom Vetrákom, ktorý si myslí, že naša komunita má ťah na bránu. Už teraz sa všetci tešíme na futbal. Pred 4 rokmi v Croke Parku sme vytvorili skvelú atmosféru. Sice sme nevyhrali, ale pred 2 rokmi v Belfaste nám to vyšlo lepšie. Atmosféra bola fantastická, kopu slovenských fanúšikov. Tak dúfam, že tento rok to opäť zopakujeme aj s tým výsledkom, ktorý sme dosiahli v Belfaste. Príde nás čo najviac. Vidíme sa 2. septembra na Avive. Pripravili sme pre vás aj malé hudobné prekvapenie. Máte sa na čo tešiť.